Takže ahoj a vítajte pri ďalšom videu. A tentokrát som si kúpila v Dráčiku takýto balíček. Takže takto vyzerá, stálo 99 centov. To vyzerá spredu a zozadu. A idem to otvoriť, pretože sa strašne teším, čo tam bude. Tak, som to otvorila. To papierik. A tam takáto veverička. Má na sebe toto napísané LFS. Je zlatá, sa mi páči. Má modré oči. Rúžový ňufáčik, je celá hnedá. Dobre, teraz sa pozrieme na letáčku. Takže sú to ešte takto. Tak. Takže, a bude sa volať Oriešok a bude hrať vo veľa videách určite. Takže